Miesto, na ktorého obranu padlo neuveriteľných 20 miliónov tehál a ktoré sa svojou veľkosťou vyrovnalo najväčším metropolám stredovekej Európy. Trnava. Keď v 13. storočí získala od kráľa Bela IV. Privilégiá, začala budovať obranný kolos, aký vtedajšie Uhorsko dovtedy nevidelo. Keďže najbližší kameň bol ďaleko, stavitelia sa rozhodli pre unikát. Postavili takmer 3-kilometrovú a 10 metrov vysokú hradbu kompletne z ručne robenej pálenej tehly. Táto pevnosť vymedzila plochu obrovských 56 hektárov. 4 hlavné brány, 30 strážnych veží a dômyselná vodná priekopa napúšťaná z rybníka chránili bohatstvo mesta pred každým ohrozením. Trnavské hradby. Príbeh o majstrovstve stredovekých staviteľov, ktorého časti dodnes strážia historické srdce nášho malého Ríma.